Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Základy. Ja jem nejaké jablko. Ja Ben. nejaké Bir. jablko Elma. jem. Koncovka im. Yarım. Çocuk. Dieťa. Ja pijem vodu. Ja jeben. Sen bir elma yersin. Ty nejaké jablko ješ. Ty ješ nejaké jablko. Ben su içerim. Ja vodu pijem. Slovenčine to pasuje aj v tomto poradí. Tu máme výhodu, tú flexibilitu. Sen içersin. Ty piješ. Koncovka syn. Çocuk. Dieťa.